Čaute ľudia, dneska vítame u nového videjka a budeme to s mojím kamarátom Koral Damien. Ľudia, to som ja, TikToker. No a... Prosím, môžeme dosiahnuť tých 100 lajkov, ľudia. Jeho účet máte v popisku dole. Si tak. Ľudia, môžem sa spýtať? No, spýtajte. Do komentárov dajte, že hráte Fortnite alebo nie. Hej? Želíte nás. No väčšina z nich asi bude hrať, pretože inak by nás nesledovali. Hej, to je. Ja dám start.